Dobrý deň, dámy a páni. Ideme si urobiť pusu. Som sa rozhodla tak, že dám si tam asi tak fialovú farbu. No. Takže budem tam dávať takú fialovú, až to rúžová. OK, takže... OK, budem to musieť ešte dokontrolovať nejak tou rúžovou, ale to neviem, či sa mi podarí. A dneska sme tu aj kvôli tej puse, takže pôjdeme robiť aj tú pusu. Áno. Dobre, takže ešte toto si urobím a papa zatiaľ. A potom sa vám ozvem. Tak ja som to nejak dokontrolovala. Jak sa vám to páči. Ale ja som tu kvôli puse, takže idem na pusu. Takže dneska som sa rozhodla, že dám taký tmavší oči. Takže tuto. A ešte dve farby budem potrebovať. Ja sa vám ozvem za chvíľku. Dobre, no. Dajme tomu. Teraz ide táto červená. Na to sa akože moc neteším. No. Nie je moc taká dokonturovaná, pozrite. Ale to je jedno, teraz posledná farba. Moja prvá obľúbená. Druhá je táto a potom tretia táto. Proste takto zakriem. To ešte nemôžete vidieť. Ja si ešte sem dám špeciálne farby. To by mohlo stačiť. No. Ale, no to nie je zle. Dobre, tak čau.